tešia nás iba 3 body, proste to je celé a jednoducho nebol to nejaký z našej strany oslnivý výkon. Neboli sme ani lepšie mužstvo, takže opäť sme dostali gól, keď nás bolo o jedného viac, jak so Žilinou a to sa proste nesmie stávať mužstvu, ktoré chce proste hrať o postup, takže tak by som to zhodnotil. Neviem, to je podľa mňa nejaká strata koncentrácie, proste dáme gól, už si myslíme, že to pôjde samo, že oni sa porazia sami, že nám to dajú zadarmo, ale to vôbec tak není, takže musíme si o tomto proste sadnúť, pohovoriť si o tom a už sa to nesmie opakovať, lebo to je zápas čo zápas. Dostaneme gól a proste my sme ešte neodohrali zápas bez gólu, takže okrem pohárového zápasu, takže niečo proste si musíme spraviť. No určite, ako vravím, no je to čisto len v hlavách, proste behať vieme, vládzame behať 90 minút, ale potom sa niečo stane a proste odíde nám koncentrácia, to mužstvo sa zrazu nadýchne ten súper a proste už tam začne nejaká panika aj vzadu a proste dostaneme z toho gól. Proste už potom sme chceli aj silou vôle sme proste dali tie góly, takže to ma jedine teší, že to mužstvo proste má nejaký charakter a vieme otočiť ten zápas.